a jedna noc. V hlavních úlohách v slovenskom znění Pavel Višňovský, Petra Vajdová, Martin Zatovič, Katarína Brichtová, Eva Matejková, Marián Slovák, Zuzana Kizeková, Katarína Kryžanová, Ján Tréger, Lena Košická, Michal Halon, Jana Strnisková, Ján Mistrík, Alexander Barot, Tamara Grožáková, Bianka Bucková. Réžia. Ona ti to odplatila jednou nocou. Iste urobila niečo veľmi dôležité. Čo urobila? Za tú noc som zaplatil. V hotovosti. Šeherezádinmu synovi transplantovali kostnú dreň. Vy o tom neviete? V živote som urobil chybu iba raz. Iba raz. Keby som ti povedal prečo, bol by som podlý a nemorálny muž. Tak ma dobre nepoznáte. Ľúbim ho. Ľúbim Onura. Dobré ráno. Dobré ráno. Ty si prišiel. Chýbala si mi. Chcel som ťa vidieť. Spočítal som to. Nevideli sme sa 8 hodín. Ty si blázon. Nechcel som doma raňajkovať sám. Tak som sa rozhodol, že niečo kúpim a naraňajkujem sa s tebou. Urobil si dobre, drahý. Poď. Prosím. Ten chlapec tu ešte nie je? Ako sa volá? Gani. Je v škole. Študuje stavebníctvo, inak je z teba hotový. No, nejedla si už náhodou? Nejedla. Ale Mihriban mi pripravila jedlo. Ozaj, ako sa má pani Mihriban? Ani sa nepýtaj.
Celú noc čakala, či sa ozve jej brat. Stále nič? Nie, keď som stála, bolo asi 5 hodín. Ešte stále sedela pri okne. Úbohá žena. Chodí do práce? Vyzerá hrozne. Nepovedala som jej, aby prišla. No čo, nachystám to. Gany ti tu asi veľmi nepomôže, však si na všetko sama. Gany je celé dni v škole. Mali by sme asi niekoho prijať. Uvarím čaj. Pláčeš? Neplačem, synček. Umieme sa a potom sa naraňajkuješ, aby si neprišiel neskoro do školy. Čo keby som tam dnes nešiel? Musíš chodiť do školy. Keby som nešiel iba dnes, tak by sa mi nič nestalo. Veľmi dobré. To mi poradil Jaman. Malý obchodík, ale poáče majú veľmi dobré. Prečo sa usmievaš? Nad nami dvomi. Vždy, keď som sem prišiel, hádali sme sa. Ale dnes sme prvý raz spokojní. Čo, drahá? Nechcem, aby si bola smutná. Už sa na tom budeme iba smiať, dobre? Nejde o to, Onur. Myslím na Krema. Povedal, že zistí, kto je tá žena. Stále na to myslíš? Zabudni na to, nezistí nič, určite. Onur, veľmi sa bojím, že to zistí. Nezistí, nemôže. Trápi ma to. Vieš, stále si predstavujem, čo by to znamenalo. Keby Kerem urobil niečo, čo by ti ublížilo, zničím ho, Šehrezáda, ver mi. Či sa to týka holdingu, priateľstva alebo rodiny, to je jedno. Netušíš, ako veľmi ťa milujem. Ty netušíš, ako veľmi milujem ja teba. Papaj, ošúpem ti vajíčko. Ja sám. Kadím, si to ty? Áno, ja. Ráno volala mama. Čaká nás na večeru. Pôjdeme však. Samozrejme. Ako sa má? Nie je veľmi dobre. Minule sa sama vybrala do bursy. Do bursy? A kam presne? Do hotela, kde boli s otcom po svadbe. Asi začala spomínať na otca. Na tom preca nie je nič zlé. Nie, ale minule som išiel za ňou na cintorín. Šofér mi zavolal, že mama už hodinu sedí pri hrobe otca a on nevie, čo má robiť. Trpí depresiami. Je depresívna. Ale bojím sa niečoho horšieho. Pôjdeme k nej dnes večer spolu. Dobre? Prosím, Ihriban. Čo? Sestra? Už bude 9 hodín. Nechaj ma na pokoji. Prídeš neskoro do práce. Nejdem do práce. Už tam viac nepôjdem, vôbec nikdy. Prečo? Čo sa stalo? No tak, sestra, čo sa stalo? Melek, prosím ťa, môžem tu nechať na chvíľku Kána? Samozrejme. Čo sa stalo, Mihriban? Poviem ti to potom. Mihriban!
zavolala a teta mi hrybám potom plakala. Stala sa je zlá vec, Melek. Neboj sa, iste nie. Kán? Benu, ja som prišiel k vám. Teším sa. Veľmi. Choď do mojej izby, prídem za tebou. Tak bež. Prišiel Jelman, poďme. Dobre, môže, ona iste strašne trpí. Teplá káva. Aby ti nevychladla. Takú máš rád. Ďakujem. Zobudil som ťa však. Ale čo tam po spánku? Stalo sa niečo. Prečo si prišiel tak skoro? Mert, zostal si mi iba ty. Nemôžem sa s nikým porozprávať. Rozumiem. To je vážna vec. Áno, je. Veľmi vážna. O čo ide? Robím niekde chybu. To stačí. Mám toho dosť. Už ma to vážne nebaví. Počúvam stále to isté. Je to pravda. Stratím každého, koho milujem. Kde robím chybu? Prečo si ťa Benu vlastne vybrala? Ani Benu ma už nechce. Ale čo? Ona ťa konečne opustila. Ó, vďaka Bohu. Zaslúžiš si to. Môžeš plakať. Zaslúžim. Kerem? Kerem! Mrzí ma to, Šeherzáda. Rozumiem. Neboj sa o Kána. Dovidenia. Čo teraz Benu? Kánová babka si po neho príde. Oblečieme ho a počkáme na ňu. Idem za ním. Ja ho oblečiem, choď do práce. Prídeš neskoro. Nie! Povedala som, že nejdem do práce. V poriadku, nemusíš kričať. Sestra, čo sa ti stalo? No tak, pán Kán, hádajte, kam teraz spolu pôjdeme? Kam pôjdeme? K babičke. Ideme k babičke, hurá, kedy ideme? Hned potom, ako ťa zjem, poď sem. Ukáž, kde má ten pán brúško. Mala si pravdu, je to tak. O čom hovoríš, synček? Čo sa vlastne stalo? Že Rezáda miluje Onura. To si mohol pochopiť už veľmi dávno, Kerem. Nevedel som, že až tak. Medzi nimi to nikto nezničí, ja ani nikto iný. Ich láska je taká silná, že si to nedokážeš predstaviť. Nedokážeš. Kerem, vypil si v noci veľa? Nie, vôbec som nepil. Celú noc som oka nezažmúril. O čo ide? Kerem, čo ti vlastne je? Čo sa stalo včera v noci? Už mi je všetko jasné, mama. Prebral som sa zo sna. Kam ideš, Kerem? Nechoď preč! Burak o chvíľu vstane, najeme sa spolu. Kerem! Čo sa deje, mama? Nič. Bol tu Kerem, už odišiel. Aha. Spal si dobre? Mhm. Dobrý deň, pane. Dajte mi jeden. Okamih. Máte drobné, pane? To je dobré. Ďakujem. Thank you.
Kto tu bol včera večer, Burak? Nikto. Ty ideš niekam? Idem k Peride. Teta Peride vyzerá dobre. Vôbec sa nezmenila. Stará sa o seba. Môžeš mi odpovedať na otázku, kto to bol? Ale nikto podstatný. Brat jednej kamarátky. Prečo prišiel? Čo od teba chce? Čo môže chcieť? Chce prácu. Vie, že vlastníme holding. Prácu? Tak to nie. Burak, to určite nie. Nesľubuj niečo ľuďom, ktorých ani nepoznáme. Vôbec sa mi nepozdával. Takým ľuďom nedôveruj. Dávaj si pozor na svoje okolie. Nie si už v Amerike. Dobre, mamička, neboj sa. Ja sa ho nejako zbavím. Ideš do kancelárie? Nie. Najskôr sa zastavím u kamaráta. Pomôže mi nájsť byt. Byt? Veď som ti povedal, že sa chcem sťahovať. Pán Burhan. Ahoj, dcerka. Dobrý deň. Mrzí ma to. Aj mňa. Mihriban už prišla? Prišla, teraz je vnútri. Je ten mŕtvý jej brat? Mal pri sebe pas, pán Onur. Identifikovali ho. Úboha, Mihriban. Pán Burhan, prosím, prepáčte, že sme vás vyrušili. Prosím ťa, veď sa nič nestalo. Zastrelili ho zákerne od chrbta. Dostal 4 rany. Lekári nemohli nič robiť, zomrel na ceste do nemocnice. Kde sa to stalo? Niekde na Tarlabaši. Cinak, keď vedel, že po ňom idú, prečo bol v Tarlabaši? Veď práve tam je ich raj. On nepoznal Istanbul, pán Burhan. To je pravda. Pán Meli má vraj voľný byt. Pozrieme sa naň. Vraj je veľmi pekný. Keď je taký pekný, prečo tam nebývajú? Išli do Ameriky za dcérami. Prenajímajú ho aj s nábytkom. Ten by bol vhodný. Býval by si blízko pri mne. Nie, mama, nechcem bývať v okolí. Prečo? No, nechcem. Ale Burák. Tak, mamička, ja už idem, dobre? Ahoj. Úprimnú sústrasť. Kadím. Pani, tu nemôžete žialiť. To už stačilo. Preboha, ešte chvíľku, pane. Dobre. Kadím. Keď som to zistil, oslovil som Sergeja. Povedal som mu, že sme ho nedokázali zachrániť. Vraj pri tých chlapoch aj tak nemal vôbec žiadnu šancu. Podľa neho je to jasné. Ale prečo, pán Burhan? Veď sme im chceli dať všetky peniaze. To je jedno, Šehrezáda. Kadým skrátka urobil chybu. Sú to nebezpeční muži, cérka. Takí, ktorí urobia chybu, trestajú najhorším trestom, aby sa poučili. Na výstrahu pre všetkých ostatných. Mihriban moja. Šehrezáda. Úprimnú sústrasť. Môj brat odišiel. No tak, už je dobré, Mihriban. Dobré ráno, pán Kerem. Je pán Onur u seba? Ešte neprišiel, pane. Zavolajte ma, keď príde. Samozrejme. Prečo si sa neobliekla aj ty, Benu? Nejdeš dnes do práce? Nejdem, Kán.
poď so mnou k mojej babke. Ty ma pozývaš k tvojej babke? Ako sa volalo? Kadým. Kadým Čahangirov. Oblečenie je trochu... To je v poriadku, poďme. Ukáž, pozriem sa. Nie, Mihriban, radšej nepusť to, prosím. Kadým, brat môj. Musela som skutočne stratiť aj teba. Nebolo toho už dosť. Mamu, otca, manžela, syna, ešte aj teba, Kadým. Okrem teba už nemám na tomto svete vôbec nikoho, Šehrezáda. Dobre, dobre, Mihriban moja. Poď, sadni si. Poď. No. Kadým. Telo zosnulého vydajú dnes? Keď urobia dokumentáciu. Čo pitva? Dôvod smrti je jasný, ale musia ju urobiť. Kto vie, kde ho chce pani Mihriban pochovať? No, asi v Baku. Áno. Musíme jej pomôcť. Sama si to nemôže dovoliť. Samozrejme. Prevoz zosnulého do Baku zariadím, pán Burhan. Netrápte sa tým. Dohodneme sa, pán Onur, vybavíme to. Ak máte čas, poďme do Tašanu, bude to chvíľu trvať. Samozrejme. Dobré ráno, Melek. Dobré ráno. Benu je doma? Áno, je. Príde neskôr? Neviem, pán Kerem, vyzerala zle. Je chorá? Asi, neviem, ale do práce vraj nepríde. Dobre, ďakujem. Nie za čo. Kde pochováš svojho brata, dcera moja? V Baku. U nás doma, pán Burhan. Dobre, máš pravdu. Viete, chcela by som ho pochovať osobne. Už sme sa dohodli s pánom Onurom, zariadíme všetko. Áno, poletíš do Baku. Pohreb môže byť už aj zajtra. Poznáme v Baku ľudí. Rozprával som sa s nimi. Vyzdvihnú ťa na letisku, s ničím si nerob starosti, dobre? Ďakujem. Ďakujem vám. No tak poďme, aby sme to stihli. Ja odveziem pani Mihriban na letisko. Vy sa vráťte do práce. Dobre. Prišiel pán Onur, prosím. Chceli ste to vedieť. Ďakujem. Telo odviezli do márnice. Prepravia ho do Baku. Dohodnite sa s pohrebnou službou. Administratívu vyriešia oni. Postarajte sa o to. Nie, jednosmernú letenku. Ďakujem. A priebežne ma informujte. Musíme sa porozprávať. O čom? O čom? O tomto? Hm?
Ako si to mohol urobiť? Hm? Prečo si to urobil? Klesol si až tak hlboko, že si to musel ukázať Šehrezáde. Onuru, prestaň. Teraz sa hanbím za to, že som ťa veľa rokov považoval za svojho brata. Onuru, prestaň. Môžeš sa snažiť, koľko chceš, aj tak to nikdy nedokážeš. V Šehrezádinom srdci pre teba nie je miesto. Pochop to už konečne. Dobre, pochopil som to. Ja som ten bodliak v poriadku. Som ten najhorší, najpodlejší muž na svete. Som muž, ktorý si naivne myslel, že istá žena bude jedného dňa schopná milovať práve mňa. Som natoľko podlý muž, že som chcel pre lásku urobiť úplne všetko. Tak je to. Ale už chápem, že v Šehrezádinom srdci je miesto iba pre jediného muža. Čo sa stalo? Prebudil si sa konečne zo sna? Stalo sa to včera. Áno, prebralo ma to zo sna. Bennu odstúpila z kampane. No a? Pochopil som, o čo vlastne išlo Žale a Erdalovi. Nebola to vôbec tvoja chyba. Už to viem. Bolo to také jednoduché? Hm? Také jednoduché však. Dobre. Vypočuj ma. Vypočuj ma, prosím. Ale buď pokojný. Seď a počúvaj. Žiadnej žene som nikdy neponúkol za niečo peniaze, Honora. Tak ako chodili ženy za tebou, chodili aj za mnou. Dobrovoľne. Ale ty sám si povedal, že si to urobil. Prečo si to urobil, neviem. Bolo mi to jedno. V podstate to nie je dôležité ani dnes. Vnímal si ženy skepticky. Hovoril si, že im neveríš. Čo takže chceš povedať, Kerem? Hovor otvorene. Nie som podlý preto, lebo som sa zaľúbil do Šehrezády, Onur. Som podlý preto, lebo som zneužil tvoje tajomstvo proti tebe. Chcel som ťa ponížiť v očiach Šehrezády. Vieš, naozaj som si myslel, že sa mi to podarí a ona na teba zabudne. Ale Šehrezáda verila tebe. Nie mne. Hneváš sa, že som zradil naše priateľstvo. Keby som bol na tvojom mieste, ani aby som ti to neodpustil. Poviem ti jednu vec. Kvôli Šehrezáde som navždy stratil svojho najbližšieho priateľa, Onura. Teba. Áno, to je pre mňa najhorší trest. Ale taký trest si zaslúžim. Aké problémy má Bennu? Neviem. Aj ju ten chlap zneužil. To nie je dôležité. Ide o nás. Erdal sa s nami zahráva, Onur. Keď nastane vhodný čas, porozprávame sa. Čo ďalej? Dnes budem spať u vás, babi? Mama príde večer po teba. Povedala som jej, že môžeš zostať dlhšie. Chceš u nás zostať cez noc? Áno. Babičky miláčik, Burču mi povedala, babka, určite dnes priveď kána, naučím ho krásne hrať na klavíri, vieš? Na klavíri? Áno. Si pripravená, moja? Áno, som. Dobre. Keď budeš niečo potrebovať, ozvi sa. Mami, Burču slúbila, že ma naučí hrať na klavíri. To je fajn, synáčik. Poslúchaj babku, dobre? Veď on poslúcha. Mieriban, moja, upokoj sa, prosím. Musíš byť silná. Všetko som preveril, ideme. Lietadlo priletí včas. Želám ti šťastnú cestu. Úprimnú sústrasť, Mihriban. Nech ti Boh pomáha. Vďaka, Bennu. Maj sa dobre. Tak poďme. Mihriban, keď pristanete, zavolaj. Dobre, zavolám.
Idem aj ja. Benu, čo ti je? Nevyzeráš dobre. Nič, Šehrezáda. Benu, čo sa deje? Naozaj nič. Dobrú noc. Dobrý deň. Chvíľu meškám. To je v poriadku. Ismet však? Áno. Včera večer som sa s vami nemohol porozprávať, prepáčte. Ako je na tom Emil? Je vo väzení, pán Burak. Všetko závisí od vás. Iba vy ju môžete zachrániť. Je na tom zle? Ani nie. V tú noc bola s vami. Keď to potvrdíte, hneď ju pustia. Nepotvrdím to. Ja som v tú noc s Emil nebol. Čo? Ale moja sestra... Povedal som to už aj advokátovi. Emil... Ona to povedala, aby sa zachránila. Moja sestra prisahala, že bola s vami. Vraj ste v tú noc prišli domov okolo 12. Potom ste si objednali jedlo. Prežili ste spolu noc. A ráno... Kiež by to tak bolo, pán Ismet. Kiež by. Hneď by som nastúpil do lietadla a vypovedal na newyorskej polícii. Ale my sme spolu neboli. Pán Burak, ide predsa o život mojej sestry. Ak nebudete vypovedať, zničíte ju. Ja rozumiem, ale čo mám robiť? Zdravím, Šehrezáda. Chcete ma zase otravovať? Ešte vám to nestačilo, pán Kerem? Prosím. A čo, vari ste mi priniesli zoznam Onurových žien? Onur taký zoznam nemá, Šehrezáda. Nikdy ho nemal. Môžete byť pokojná. Odejte, prosím, už vás nechcem vidieť. Šehrezáda, prišiel som, aby som sa ospravedlnil. Ospravedlnil? Uvedomil som si, že som veľmi ublížil Onurovi aj vám. Použil som proti nemu to, čo na neho zámerne a podlo narafičili tí druhí. Vy ste si to uvedomili? Asi to bolo veľmi ťažké. Včera sa niečo stalo. Ten darebák Erdal zneužil dokonca aj Benu. Nie. Nebojte sa, nie až tak veľmi ako Onura. Vyrieším to. Čo sa stalo? Benu bola veľmi smutná, ale to nie je podstatné. Neskôr sa dozviete všetko. Pochopil som jednu vec, Šehrezáda. To, čo sa stalo Onurovi, sa mohlo stať aj mne. Ako je na tom Benu? Čo sa jej stalo? Prepáčte, teraz jej prosím nevolajte. Včera sa stalo ešte niečo. Benu pochopila, že milujem vás. Tušila to asi vždy. Ale až včera mi povedala, že to vie. Vítajte. Nimet, zober to, prosím ťa. Ale čo, prišiel aj Khan. Pekne ťa u nás vítame, poklad. Tak. Je tu Burču? Teraz sú obidve v škole, prídu domov večer. Mama, vítajte. Ahoj, Khan. Vítaj u nás. No poď ku mne, dám ti pusu. Detko. Neboj sa. Teta Fysun už na teba nebude kričať. Chcela som ťa poboskať. Nimet, polievku si uvarila. Khan je hladný, musí sa najesť. Tak poď. Poď, chlapče. Poponáhľajte sa, aby princ Evliaoglu nebol hladný. Benu, prosím, vypočuj ma. Kerem, nechaj ma na pokoji. No tak. Čo chceš, Kerem? Zase to isté. To isté.
Nikdy sme sa poriadne nerozprávali. Prosím, stretnime sa. Vypočuj ma ešte raz. Neprídem, Kerem. Už sa s tebou viac nechcem rozprávať o rozchode. Haló? Ďakujem. Vítaj. Ďakujem. Si krásna. Vítajte. Dobrý večer. Synak. Mama. Mamička, máš sa dobre? Nech sa páči. Tie sú krásne, Šeherezáda. Onur ti povedal, že mám rada žlté rúže. Milujem. Ďakujem. Kde je Kán? Kán je u starých rodičov. Aha. Tak poďte ďalej, nestojte tu. Ďakujem ti, že si prišla. Viem, že si na mňa nahnevaná. Nie, Kerem, som sklamaná. To sú odlišné veci. Máš pravdu. Kiež by si sa hnevala. Hnev prejde, ale sklamanie. Áno, zostane. Benu, pochopil som, že človek nedospieva vekom. Človek dospieva postupne. Pomáha mu k tomu okolie, ktoré ho obklopuje. Áno. Takže ja mám aspoň 100 rokov. Toľko som toho prežila. Vedela si to o Šehrezáde od začiatku. Mrzí ma to. Viem, že som ti veľmi ublížil. To si celý ty. Najskôr konáš, potom to ľutuješ, potom zaskonáš a opäť to ľutuješ. Pamätáš sa, koľko ráz si sa mi ospravedlnil? Som rovnaká ako ty, stále ti odpúšťam. Aj keď som to vedela, vedela som, že práve ona je tvoja láska. Stále som dúfala, že to prekonám. Benu. Prepáč,